Takže keď začnem natáčať, by som vám chcel oznámiť, keď začnem natáčať, by som vám chcel oznámiť, že toto video je vážne a beriem ho vážne, nerobím si, není to žiadny prank video, je to normálne vážne video, ktoré by som chcel porozprávať a poďakovať. Takže, prvom tak začneme prvou tému, že dosiahli sme hranicu 15 odberateľov. To som ani nesníval, o tom ani sa mi nezdalo, že fakt vám ďakujem. Všetko je kvôli vám, lebo ja mohol by som aj byť najväčšiu technológiu mám na natáčanie videí a nemusel by som byť taký dobrý, lebo by ste pozrieť nejakého iného youtubera, takže všetko vám ďakujem. A všetko videjko beriem vážne a čo tak ďalej, čo sa týka tých hejterov našich. On vždy si ho srandy. Takže za chvíľku budú nové videá s novým členom, ktorého budete mať asi popis. Nie, popisov ešte nie, tam chcem čítať, to ešte ani neviem dneska doma. Som chcel napísať, ale není. A bez vás by to nešlo. V tejto doby som sa složil, že ja musím niečo zmeniť. Moje videjka kvalitnejšie, budem sa na to viacej pripravovať. Budem podsviecovať videa, budem to tiež stane. Som podsvietený. Mám novú kameru, použijem ju určite. GoPro je tam dole, vám ukážem na konci. Alebo neukážem vám ju, jenom robíme album sync na GoPro, takže bude to. A budem si dávať začať záležať na vzhľade, na všetkom, aby ste mali sa na čo pozerať, lebo ďakujem fakt za 15 vyberateľov. Takúto hranicu nedosiahol nikto, odpustite mi to vonku, je rádio, že fakt veľmi ďaká. A čo sa týka tých hejterov, ktorí mi to neprajú, ja im nebudem keď natáčať, tak sa ich tu nebudem. Je úplne dobre, takže jak ďakujem, nemám fakt čo povedať. Ja dostali s tými 15 odoberateľmi. Čakal som to síce, ale nie tak skoro. Dokopy mesiac natáčame 15 odberateľov, fajdiaka a ešte niečo, máte sa. A som dal, keď to obojí. Budem to ľutovať, ale počkajte. Ale nič. Ja sa fakt ďakujem. Dajte like a víťazovi darujem chuť hru. Stáci mi ho napísať, prečo mňa poverá a darujem mu hru. Fakt. Že majte sa fantasticky. A prajem vám to. To šťastie. Ste vy, ale plnú senu, môj sen sa plní, takže nech sa plní aj vaše sny. Takže nezabudnite dať like, odber, poteším sa, je to také vážne videjko. Takže, a ešte čo sa týka bude ochutnávka, ale beans, takže máte sa čo teší. A ešte čo, prepáčte, že nevychádzajú videá častejšie, ale už fakt je vonku horúco. A sa mi to až tak nechce točiť, takže ak ma tak by to vyzeralo bez podsvetenia. Vidíte? S podsvetením, bez podsvetenia. Alebo ešte neviem, či tak si mám nedať podsvetenie, to je blbé, ale tak. No, na to bude lepšie, takže fakt ďakujem za to, že všetky chvíle, ktoré som ja prežil pri natáčaní videí. A to také nechápem, prečo to točím, aj sa mi to nechcelo točiť to poďakovanie, ale musím kvôli vám to natočím. 15 odoberateľov, fakt dobre. Ak sa týka, už som si predstavoval izbu, dal nové podlahy, všetko bude tuto lepšie. Toto nebude tam už. A keď sa vám to páčilo, tak fakt dajte like, môžete to kľudne aj zdieľať, ja sa nenaštvujem. Pražovne som s Lukášom videa, s Lukášom preto sú videá, že mu sa nechce točiť. A málo kedy ide von, som sa dneska pôjdeme von. A on nechcel ísť von, tak som mal napadne natočil, ale nechcel, takže hral lovko, takže keď je lovko lepšie. A píšte, čo si myslíte o lovku, takže ja musím fakt končiť. Majte sa fantasticky a ďakujem vám za tieto chvíle, ktoré som dostal. Boli to zlé chvíle, ktoré som prvýkrát natáčal, nevedel som prečo, jak to
Takže fakt čaute. Ďakujem. A majte sa dobre. Čaute. A nezabudnite dať odber.